Eta ja. Pokračovanie príbehu traktora domácej výroby s motorom Slavia 27 koní, stabilák, starúčky. Čo sa zistilo? Motor je teda Slavia 27 koňový. Predná náprava je to enková na 100%. Chladič je Aero 30. Toto zadná časť vyzerá, že z niečoho je. Že ako komplet z niečoho je. Možno nejaký traktor Svoboda alebo niečo také. Má to aj brzdu. Jedno koleso je brzdené. Určite to niečo je. Niečo továrenské. Aj, má to 4 rýchlosti. Neutrál. Je toto spojku, no to ešte neviem, ako to je celkom prepojené, zapojené. Ale má to spojku. Čo je tiež zaujímavé. Ale na to dojdeme. Časom. Teraz prebehne pokus o prvý štart. Po 20 rokoch. Aj. Nalejem tam naftu. No, viem tam naftu, netuším, či sa to aj niekde odzdušňuje. Uvidíme, inak zaujímavo vymyslené. Aj toto je dekompresor. Dekompresor zatlačený. Teraz je vytlačený. No, keď štartoval ten človek, tu mal ovládanie, ručné ovládanie dekompresora. Ten, kto to vymýšľal. Zaujímavé. No tak idem to skúsiť oživiť. Toto povoliť. To má ešte aj palivový filter. No to netuším, ako nestave. Som zabudol, že to má palivový filter. Toto nefunguje. Alebo. Alebo sa musí potočiť kľukov. Aha, teraz to bude fungovať. Zatiaľ nevyzerá, že by tam išlo palivo. Použil som moju obľúbenú metódu. Napustiť palivový filter. Zistil som, že niekde v tomto šrobe je to zapchaté, nechce sa mi to teraz alebo v tejto hadici gumenej starej, prestarnutej, takže napustil som to priamo do palivového filtra. Zistil som, že tu je odzdušňovací šrob. Toto som už odzdušnil. Tam už to pekne vrzga. No a teraz tu ešte nie je odzdušnené, takže ideme na to povoliť odzdušňovák a ideme, pumpujeme. No tomuto sa až tak nechce. No, takže štartovanie historického samodomu traktora Slavia, prvý štart. Ešte neviem celkom, ako to urobím. Tu musím vymyslieť nejaký špak.
No, mám tu takýto nápad, respektíve toto už všetko beží. Naftu dáva. No, tu ide žhavenie. Toto dáva oco do dymáka. Aj. Toto je. To je nápad číslo 1, nápad číslo 2 bude hygienická vreckovka. No, podľa mňa už zabere nápad číslo 1. Fajčiari. Netuším, ako to má horeť. Či to má horeť. Ja som tu je. Čo myslím? Teraz nebie vzduch. Však, ale tak to vymysleli. Ale dlhý závit. OK. Nech si tu je. No, teraz sa to pokúsim natočiť. Čo to nám neodpálilo? Toto je 25. Nič. Zmeníme stratégiu. Filter pevných častí. Toto je čo? Vzduchový filter? Asi no. Vzducháč filter. Aspoň si lomko. Vzducháč filter. Filter pevných častí. Budík. No, takto priložíš. Budem držať. Budeš držať. A teraz si trocha bude... Keď hory nevadí. Mari, ja ti poviem, kedy to dáš preč. Keď no. To budem mať tak viac natočené, tak dáš preč. Ja, ty. No, daj preč. Ty kakas. Začo? To je bude také jednoduché. Tak tu máš ony daný, tu keď si dáš jednu ruku, keď ho riadne roztočíš, tak dáš tak. Aha. Musíš sama stále trúku, lebo to ti môže vyskočiť. Daj mi bengy. To odpálilo. Čiže hýbaj zachytiť. Alebo daj ešte raz. Dáš, už vlázem. Ty kokos. Poď sem. Čo je? To je horšie ako stávať domu. Daj preč, daj preč. A 25 mi nechytí, keď je tam. Úplne, že plameň. A potom ako nemá asi spalovací vzduch. Ale kyslík. Ono je teplý, ale tak... Čo by mal hrať? Motor? Ja to asi ho ľahko natočiť motorom. Špina.
nemá šancu, kamarády, ja nemám paru. Idem pre malý plyn. Na internete tých indiánov, z Indie, alebo kde to bolo, vodu pumpovali s tým. Ej, to som aj videl. Normálne to naštartovalo, tiež horelo niečo. Ale vieš čo? Takto. Ja to už mám vymyslené. Takže,
jednoduchá úprava 50 rokov pred elektromotor. A ty kokso, tak ty si frajer. Ej, čil bude točiť. Kamar ide. Čil budú bengy. Ako to je iná páta. Ale, ale dáme mu aj ony. Všetko hlavenie. Všetko mu dáme. Tu má na to loč. Taký môj vlastný. Bengy, bengy. Pôjde. Tak jasné, že to pôjde. A s týmto. To je dobré, to kur... Som to ľúbi. A 25 kľak štátu, ako veľmi nejde, ale... Teraz som musel robiť modifikáciu. Ty si frajer, kamarád, ty si frajer. Teraz som robil modifikáciu na tento historický stroj. Ty, čo to? Na plín, čo? Normálne mám držať. Pohne to! Zajtra jazdíme! Kukos ma do seba, ty si frajer. Je to plyn a úplne musí dole ísť. Hej, ale no však... Kukos ma nie, temu toho sa nebude trápiť. Keď aj 3 hodiny, to je jedno, niekto dneska ide. Však, ale... To je sa jedno. To je jedno. Keď budeš aj to vyskúšať, zase razdiel, ale nemusíš dneska, to musí ísť. Teraz už pojede. Ľudko,
Motor chvíli, motor! Asistencia. Kamaráde! Bez neho by to nešlo. Bez varáka. Okej, okay, nemôže ale dlho bežať, lebo není tam voda. Vieš, není vodná pumpa zapojená. Ale ide to. Jaj, onej, nafta. Ja som zabudol zastaviť. Okej. Okay. A to si musíme pripiť. Pre dnešné video všetko. Ak sa vám video páčilo, hoďte tam like, koment, odber, ak ma chcete odoberať, ak sa vám moja tvorba páči, ak ma chcete podporiť. A na budúce